rozoberali dostatočne, alebo inak sa to opýtam, že mala si pocit, keď si ten test, alebo takto spätne, keď vyhodnotíš ten test, že si sa stretla so všetkými tými vecami, ktoré tam boli, lebo ja často dostávam otázku, ja sa to pýtam presne z toho hľadiska, lebo ja tú otázku dostávam, že či tam bude aj takáto vec, taká, o ktorej sme sa len možno tak niekde pomimo bavili, že sme to niekde spomenuli, niečo, čo nie je veľmi podstatné, alebo čo je tak komplikované, že jednoducho je to na ten kurz príliš, hej, že je to téma, ktorú proste treba samostatne rozoberať ešte nad, ako nejakú nadstavbu. Čiže, že či si nebola, keď si sa pozrela do toho testu, že či si nemala pocit, že je to viac, ako si sa dokázala naučiť. No, čo sa týka testov, som vôbec nemala pocit, tam boli väčšinou len fakt tie základy, tie, čo sme do nemoty omielali, ale najväčší stres som ja mala z ústnych skúšok, lebo ja nelúbim sa vyjadrovať takto nejak ústne, alebo odpovedať, takže to bol pre mňa najväčší stres. Písomné to akože to bola malina Mhm. oproti ústnym, takže ale myslím si, že fakt tam bolo všetko, aj tie zaúčtovania, aj v podvojnom proste jeden komplexný príklad, ktorý sme brali sme to ešte deň predtým, takže úplne všetko, čo sa preberalo, základy.